Toto sú moje nohy. Neveríte? Ty veríš, že sú to moje nohy? Áno, Prečo? lebo sú chudé. A tie tvoje sú tučné? Áno. Si istá? A vážne si istá, že sú tučné? Áno, a nekameruj mi len hubu. Vyzeráš, ako keby si nemala polku tváre. Dobre, takže toto sú moje nohy. Mám biele ponožky a sú špinavé, takže nič. Toto je Bára. Čo je, nevoláš sa Bára? Volám. Dobre, Bára. Ja som Braňo. Hej, nechceš karom po čele? Nie. Bez za to. Toto sú Bárine nohy a sú tučné. Áno, sú tučné. A má pekné ponožky a nie je špinavé na rozdiel od tých mojich. Lebo som spadla do hovna. A ja som spadla do riti. Hej? Si obalená hovnami. Ja za to nemôžem. Nekameruj mi stále len hubu. A budem, lebo máš na nepekný rúž. Áno, tak si kameruj svoju hubu aj na sebe. Aj ty máš na sebe svoj krásny rúž. Hej, dobre.